Poslední septembrový den se na celém Slovensku uskutočnili v poradí už 9. parlamentné volby v historii samostatnosti. Občania, ktorí využili svoje hlasovacie právo, si mohli vybrať až z 25 zaregistrovaných politických strán. Víťazom týchto predčasných volieb sa napokon stala strana Smer sociálna demokracia, ktorá získala takmer 23%, čo predstavuje 681 017 hlasov. S menším odstupom a ziskom skoro 18% skončila na druhom mieste strana Progresívne Slovensko a na 10% hranicu sa dostala aj strana Hlas sociálna demokracia. Víťaz minulých volieb, strana obyčajných ľudí, dosiahla tentokrát ako strana Oľano a priatelia 8,9% hlasov. Do Národnej rady sa dostala aj trojica strán Kresťansko-demokratické hnutie, strana Sloboda a Solidarita a Slovenská národná strana. Celková volebná účasť bola o 2,7% vyššia ako pri predchádzajúcich voľbách, teda 68,51%. Hlasy odovzdalo 3 milióny 7123 oprávnených voličov, pričom viac než 58 tisíc ich volilo zo zahraničia. V okrese Skalica bolo najúspešnejšie Progresívne Slovensko so ziskom 20,7% hlasov pred stranami Smer a Hlas. Na hranicu zvoliteľnosti sa dostali aj strana Oľano a priatelia, KDH, SAS, SNS a Republika. Volebným dňom žilo aj mesto Holíč, v ktorom bolo vytvorených 8 volebných okrskov. Už od raných hodín ľudia prichádzali hlasovať do volebných miestností. Svoju občiansku povinnosť si boli splniť aj miestni kandidáti na poslancov do parlamentu. Zaradenie nasledujúcich príspevkov je podľa čísla politickej strany a výber kandidátov podľa posledného prieskumu nad hranicu štátneho príspevku za voľby. Kandidátka Katarína Mičová nevyužila časový priestor pre prítomnosť kamery vo volebnej miestnosti. Holíči ľudia najviac volili Progresívne Slovensko, ktoré získalo 1138 hlasov. O 41 hlasov menej mala strana Smer. Na hranicu zvoliteľnosti 5% sa dostali ešte strany Oľano a priatelia, Hlas, SNS, Republika a SAS. Najviac hlasov za celé Slovensko, 7480, dostal Marek Ševčík z Oľano. Štvorciferný počet hlasov mali ešte Zdenko Čambal zo Slovenskej národnej strany a Katarína Mičová zo strany Progresívne Slovensko. Najúspešnejším kandidátom za mesto Holíč sa stal jeho súčasný primátor Zdenko Čambal so ziskom 373 hlasov. O 39 hlasov menej mal Marek Ševčík a za ním nasledovali Katarína Mičová,
Matěj Čambal zo strany Hlas sociálna demokracia, Milan Hala zo strany Olano a priatelia, Štefan Dufek zo strany Sloboda a solidarita a Mária Macánková zo strany Vlastenecký blok. Účasť voličov za mesto Holíč bola nižšia ako tá celoslovenská a predstavovala 65,29%, teda 5728 zúčastnených oprávnených voličov. Na záver si ešte pozrime, ako sme v Holíči volili politické strany. Zoradenie podľa platných hlasov.